Ja takto spájam nádej s prísľubom Božieho požehnania, pretože veľakrát, či už vezmeme knihy Svätého písma alebo aj dejiny cirkvi, vieme veľmi dobre, že aj z tých najťažších chvíľ vždy sa v sile tejto nádeje zrodil tento zvrat, ktorý priniesol vždy nejaké dobro. Ale to dobro bolo naviazané na naplnenie Božieho prisľúbenia v Božom požehnaní. Takže aj ja žijem v tom, ale všetkým by som tiež aj povedal, že aj ja som človek a veľakrát aj hovorím, možno aj s takou ľútosťou, ale s vedomím, že Pán Boh má inakšie hodinky ako my a nejde podľa toho času, on má svoj čas. No ale vieme, že v plnosti času prišiel aj jeho syn, tak verím, že a v tom mám nádej, že v plnosti času vždy všetko príde. Len prosím o tú silu prekonať ten čas. Prinášať silu nádeje do každého jedného vzťahu. Len sme asi v tejto pozícii, že je treba nejakým spôsobom predstaviť cirkev ako tú, ktorá má túto vnútornú silu. Keď by sme sa vrátili naozaj k tomu, čo je zámerom Božieho plánu, a to je šťastie človeka. A ak sa vrátime k tomu, ak toto porozumieme, ale k tomu treba naozaj veľkú otvorenosť a úprimnosť srdca, ak sa vrátime k tomu, tak veľa Božieho požehnania sa znova vráti do ľudských srdc a do ľudských vzťahov.